Ordinácia doktora Harpera. Sem chodíš každý deň? Už 11 rokov. Tak čo? Nevydržal by som to ani mesiac. Takže ty si teraz sadneš sem a keď zazvoní telefón, zdvihneš a povieš: Ordinácia doktora Harpera. Mám hneď na úvod klamať? Ja som lekár Charlie. Áno, a ja som kráľ zbalených buchiet. No a ďalej. Obvolal som všetkých pacientov, takže vybavíš len tých, ktorí prídu osobne. Dohodneš s nimi nejaký iný termín. Takže nemusím nikomu lámať chrbát. Charlie, teraz ma pozorne počúvaj. Nie, že sa opovážiš dotknúť pacientov. To ti nehovorím ja, ale štát Kalifornia. Dobre. Aby bolo úplne jasné. Nedotýkaj sa pacientov. Pochopil som. Čo som povedal? Zopakuj mi to. Ty máš ale pomalé zapaľovanie. Tak ja už idem do tej školy. Modli sa, aby Jakea nevylúčili. Nerob si starosti, na mňa sa môžeš vždy spoľahnúť. Kiež by som mohol aspoň niečomu z toho veriť. Dobre, kde sa môžem obesiť? Haló? Ahoj. Povedal som ordinácia doktora Harpera. Naozaj. Daj mi ešte šancu a zavolaj znova. Haló? To šľaka ešte raz. Bez obav, len nedotýkam sa pacientov. Tu ide o ľudský život, človeče. Okamžite dodajte tú chrbticu. Zdravím. Želáte si bezplatnú terapiu? Prišla som kvôli miestu masérky. Aha, nie som oprávnený rozhodovať v tomto smere, ale vy ste zrejme kvalifikovaní. A kašľať na toho, vitajte. Doktor Harper tu dnes nie je, ale ak by sme vám tým pomohli, máme tu masérku. Dobre, skúsim to. A ako to vyzerá? Pred 5 minútami zobrala pacienta, tak ak môžete počkať. Ďakujem, bolo to skvelé. Tak zas čo skoro príďte. Čo skoro? Hneď po obede som tu. Ste ďalší? Áno. Prosím. Čo je to? Provízia. Aha, klik. Toto nemá konca. Áno. Ja? Ahoj, Ellen. Čo sa tu deje? Mal som ďalší dobrý nápad. Čo, prosím? Počúvaj, čo majú muži ešte radšej ako koláče? Počkaj. Končiť.